Dovolte mi, aby som na chvíľu prerušila tento náš hudobný program, pretože sme sa dostali k tomu bodu, k tomu asi najdôležitejšiemu bodu, kvôli ktorému sme sa tu dnes zišli. A sú to predčasné voľby, ktoré budú 10. marca a určite viete, aká situácia vznikla na Slovensku a my by sme boli radi, keby sme vám mohli porozprávať o tom, prečo, ako vznikla táto situácia a ako ďalej. Kedves hölgyeim és uraim, engedjék meg, hogy egy picit a politikáról is beszéljünk, és köszöntsük nagy-nagy tapsal, szeretettel a Híd pártjának elnökét. Dovolte, aby sme privítali, dúfam, veľkým potleskom predsedu strany Most, Híd a podpredsedu parlamentu, Bélu Bugára. Bugár Bélo! Dobrý večer. Vítam vás dnes v Nitre, vážení Nitrančania a z okolia. Tisztelt hölgyeim és uraim, köszöntöm önöket nem csak Nitráról, hanem a környékről is. A teraz budem pokračovať vo slovensky, aby sme to nenaťahovali. Ešte nás čaká výborná zábava s cigánskymi diablami. Ja až taký diabol nie som. Takže skúsim... Skúsim veľmi, veľmi krátko, možno, že aj výstižne, povedať, čo je v súčasnosti na Slovensku a čo nás čaká. Lebo nielen predčasné voľby nás čakajú, ale veľmi dôležité rozhodnutie, ako bude vyzerať Slovensko, povedzme, o 4, o 10, o 20 rokov. Na Slovensku momentálne nie je najlepšia situácia. Padla nám vláda, sú rôzne turbulencie, je kríza, dopady krízy, a samozrejme rôzne kauzy. Treba ale povedať, že prečo to vzniklo. Vláda nám padla preto, a z toho samozrejme ľudia sú frustrovaní, lebo očakávali od nás, od koaličných strán, že budeme riešiť situáciu a máme 4 roky na to, aby sme potom sem prišli, aby sme sa vám pozreli do očí, aby sme povedali, toto sme slúbili a toto sa nám podarilo splniť. Ale padla nám vláda preto, lebo pri jednom dôležitom rozhodnutí vôbec v histórii Slovenskej republiky prvýkrát koaličná strana SAS hlasovala proti dôvere svojej vlády. Práve vtedy, keď Slovensko potrebovalo najviac stabilnú vládu. Tá kríza, ktorú tu cítime, to nie je len na Slovensku. Je v celej Európskej únii a dá sa povedať, že dokonca na celom svete. Ale tie dopady krízy cíti každý náš občan. A práve vtedy, keď treba hľadať riešenie, je potrebná čo najstabilnejšia vláda. Bohužiaľ, ako ste videli, vláda len dosluhuje a 10. marca budú predčasné voľby. Okrem toho nás ťažia rôzne kauzy. Sem tam, síce málo kedy, ale dostávam otázky, tento týždeň napríklad takú otázku, že aké kauzy ešte očakávame. Prepáčte, ale šlak ma ide trafiť z toho, že očakávame kauzy. Ja očakávam to, že v reláciách, či televíznych debatách, alebo aj takto na mítingoch sa budeme baviť o tom, že ak teda vznikla nejaká kauza, ak je nejaké podozrenie, my politici máme samozrejme vytvoriť také legislatívne prostredie, aby veci sa dali nielen vyšetriť, ale aby sa museli vyšetriť. A že toto sme robili, o tom svedčí minimálne minulý rok. Rok 2011. Stačí, keď si otvoríte nejaké noviny a zalistujete v nich a nájdete minimálne to, že ako dlho sme sa hádali napríklad parlament alebo vláda so súdmi, keď sme prijímali zákony napríklad o súdnej rade, keď sme nútili súdy aj na to, aby všetky svoje rozhodnutia uverejnili na webe, keď sme sa hádali v parlamente, ako by mala vyzerať napríklad generálna prokuratúra. A nehovoriac o tom, že minulý rok sme prijímali zákony proti korupcii, napríklad také, že ak sa urobí nejaké verejné obstarávanie, tak zmluva, ak nebude uverejnená na internete, kde teda každý to môže aj prekontrolovať, aj tí, ktorí neúspeli vo verejnom obstarávaní, tak pokiaľ to nebude uverejnená, tá zmluva na internete, tak je neplatná. A čo sa stalo? Niekto účelne vytiahol jednu starú vec,
A o tom v kuse, o tom sa hovorí, o ničom inom. My sme 8. februára predstavili náš program, ako sa dá ešte skvalitniť boj proti korupcii a ako sa dá urobiť zo Slovenska transparentné Slovensko. Poslali sme to aj organizátorom mítingov. Dodnes neodpovedali. Lebo asi tým, ktorí protestujú, sa jedná len o vajíčka a nie o riešenie. A mňa fakt neteší situácia, že novokvasení politici, ktorí nemajú žiadne skúsenosti, fakticky tu vykrikujú, nemajú riešenie, nemajú program, ale majú populistické reči, získavajú na sile. Prečo nám padla vláda? Lebo neskúsení politici, neskúsená politická strana si neuvedomila jednu vec. K tomu, aby sme v parlamente prijali čo najjednoduchšie riešenie, najjednoduchší zákon, potrebujeme 76 hlasov. Aby sa nám to podarilo, k tomu potrebujeme samozrejme získávať a hľadať kompromisy. Keď chcete, potrebujeme spolupracovať v prospech vecí. Takže preto je dôležité si uvedomiť, že vláda nám padla preto, lebo podaktorí nevedia, čo to je parlamentná práca. Nevedia, že na zákonoch treba spolupracovať a nie z toho ťažiť len politické body. A práve preto mi dovolte, aby som ja nehovoril o tom, že kto po prípade akým spôsobom zasahuje do volebnej kampane, akým spôsobom využíva, zneužíva rôzne kauzy, ale ja by som hovoril o tom, čo je pre nás dôležité. Prečo si myslíme, že Slovenská republika potrebuje veľmi stabilnú vládu? Preto, lebo krízu je možné riešiť len vtedy a dopady krízy len vtedy, ak vláda sa nemusí stále pozerať na to, že sú tam štyria poslanci, ktorí hocikedy zablokujú parlament. Najdôležitejšie body nášho programu, 4 body. O celom programe nebudem hovoriť, lebo ak máte záujem, nájdete to na internete alebo vonku v kratšej nejakej podobe. Ale najdôležitejšie je prvý bod. Nové zamestnania. Hľadať možnosti, ako dať ľuďom zamestnanie, lebo ako vidíte, aj nedávno vláda, dokonca tento týždeň musela prijať rozhodnutie, aby nám nepadli napríklad v Galante skoro 1000 pracovných miest a ďalších 2000 subdodávateľov. A že to je možné, o tom svedčí napríklad aj snaha našich členov vlády. Napríklad aj konkrétnych našich ministrov za Most Híd. Konečne to vyzerá tak, že Európska únia pochopila, že dotačná politika v poľnohospodárstve musí byť zmenená. A poviem, ako. Zatiaľ tá poľnohospodárska dotácia sa dostávala samozrejme na pôdu, obrábanú pôdu, na hektár. Európsku úniu sa nám podarilo presvedčiť, že väčšia dotácia musí ísť tam, kde sa vytvárajú pracovné miesta. Nie len niekto pestuje, povedzme, ja neviem, obilie, ale aj zeleninu, ovocie, chová dobytok. To znamená, že tam vytvára pracovné miesta, aj v zime, keď sa nedá na pôde nič robiť, tí ľudia dostanú oveľa väčšie dotácie, lebo vytvárajú nové pracovné miesta. To je na ďalších 7 rokov v rámci rozpočtu Európskej únie. Ale toto bude mať ďalší dopad. Čo za 20 rokov sa nepodarilo znovu oživiť spracovateľstvo v rámci poľnohospodárstva, bitúnky nám zanikli a napríklad spracovanie zeleniny, novofrukt a tak ďalej, toto teraz dostane druhý dých. Ale môžeme hovoriť aj o tom, že 33% mladých ľudí na Slovensku nemá zamestnanie. V rámci Európy každý piatý mladý človek nemá zamestnanie. Jedna vec, že Európska únia ponúka desiatky miliárd eur na vyriešenie tohto problému. Až rokuje vláda. A ďalšia to bude musieť dokončiť. Ale čo je dôležité, konečne budeme musieť mať ministra, ktorý bude dostatočne odvážny. Odvážny minister školstva a prepojí pomocou vlády vzdelávanie na dopyt trhu.
Nie je možné, že ročne napríklad skončí na Slovensku 300 nových politológov. Čo s nimi? Nie je možné, že obrovské množstvo mladých ľudí, keď končí či strednú alebo vysokú školu, sa dostáva okamžite do armády nezamestnaných. To znamená, že raz škola dostáva od štátu na hlavu žiaka dotáciu, druhýkrát ten dotyčný dostáva nezamestnaneckú podporu a tretíkrát od štátu dostáva peniaze na to, aby bol preškolený. Takže toto je ďalšia vec, ktorá je potrebná k tomu, aby sme riešili armádu nezamestnaných a aby sme vytvárali nové pracovné miesta. A čo je dôležité, a teraz prejdem na druhý bod nášho programu. Ak niekomu ponúkneme prácu a odmietne ju, nebude dostávať sociálne dávky. Ale najprv musíme ponúknuť prácu. A v sociálnej oblasti samozrejme je dôležité pokračovať na tej ceste, ktorú sme začali. Napríklad vidím tu veľké množstvo dôchodcov. Síce tento rok valorizácia dôchodku bola 3,3%, ale si zoberte, že ten dôchodca, ktorý má povedzme 200 eurový dôchodok, tak ten dostáva mesačne k dôchodku plus 6,6 eur, ale ten, ktorý má 600 eurový, skoro 20. Ale aj malodôchodca musí zaplatiť takisto zvýšené ceny elektrické energie a samozrejme živobytia, takisto ako ten, ktorý má výjazd. Takže ako sme navrhovali, len prvýkrát to neprešlo a druhýkrát už samozrejme kvôli predčasným voľbám sa nám to už nepodarilo. Budeme žiadať, aby dôchodky boli valorizované jednou čiastkou pre každého rovnomerne. Hlavne to bude pomáhať tým, ktorí majú samozrejme menšie dôchodky. Nastúpili sme na cestu. Nastúpili sme na cestu riešenia napríklad politiky rodiny štátu. Síce len dvakrát po 5% sa podarilo zvýšiť tzv. Rodičovské a trošku predĺžiť obdobie. Ale to bol začiatok cesty. Len sme predčasne skončili. V tomto treba pokračovať a dokonca tvrdím, že Európska únia alebo budúca slovenská vláda s Európskou úniou bude musieť rokovať napríklad aj o tom, že ako si my predstavujeme demografickú politiku a ktoré rodiny dostanú najviac. Nie je možné, že nepodporíme, povedzme, rodiny s troma deťmi čo najväčšom množstve. Finančnom množstve, samozrejme. A takto by som mohol pokračovať. Tretím takým základným pilierom, samozrejme, to je menšinová politika. Ako ste si všimli v predchádzajúcich obdobiach, menšinové veci vždy sa dali zneužiť na zvyšovanie napätia a odpútanie pozornosti. Minimálne v tomto období za 1,5 roka sme dokázali práve toto napätie znížiť a boli problémy. Viete, že sme museli reagovať na niektoré veci, napríklad z Maďarska. Reagovali sme, ale diplomatickou cestou a nie zvyšovaním napätia. A bude veľmi dôležité vtedy, keď vznikajú napätia, či sociálne alebo iné, aby toto niekto v budúcnosti nepretransformoval, povedzme, protinárodnostným menšinám. Nemusia to byť samozrejme len Maďari, Rómovia, ale hoci ktoré menšiny. Lebo to odputáva energiu a zbytočnú silu, alebo teda zbytočné napätie vyvoláva a odputáva, bere silu z riešenia iných problémov, ktoré nás čakajú. A samozrejme, ten štvrtý pilier nášho programu je o tom, aby miesto Slovenskej republiky bolo stabilné a stabilné v rámci Európskej únie s tým, že žiadne odovzdávanie veľkých kompetencií tu nehrozí. Ale zároveň musíme urobiť Slovensko transparentným štátom. Viete, že my máme na kandidátke človeka, ktorý v Martine zaviedol transparentné mesto. Ten program teraz preberá Viedeň. Ak je to dobré pre Viedeň, prečo by to nebolo dobré pre celé Slovensko? A to by mohlo riešiť rôzne iné kauzy alebo predísť vzniku kauz. Takže, vážené dámy, vážení páni, chcem vás vyzvať, aby ste 10. marca išli voliť. A dokonca niektorí to neradi počúvajú, ale musím povedať, aj vtedy choďte voliť, keby ste náhodou hlas neodovzdali
16-ke teda kandidátke Mostu Híd. Je to veľmi dôležité. Teraz sa bude o tom rozhodovať, aké stabilné bude Slovensko, aká stabilná vláda vznikne po 10. marci a ako rýchlo budeme vedieť reagovať napríklad na to, čo sa nám valí, dá sa povedať, zo zahraničia, ako sa vysporiadáme s krízou. A chcem vám ešte povedať aj to, že my chceme byť alternatívou pre stabilné Slovensko. Chceme byť alternatívou pre zodpovednú politiku a alternatívou pre dostojný a pokojný život občanov. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, az önök támogatását kérem ahhoz, hogy ezt a programunkat meg tudjuk valósítani. Ďakujem veľmi pekne, že ste si ma vypočuli. Bugár Bélát hallották. Elnök úr, még megkérlek, hogy maradj egy picit.